Dobrý deň, volám sa Ida Petrovičová. Mám stránku Umenie žiť v súlade s prírodou a jej liečivou silou. Dnes by som vám chcela predstaviť bylinku valeriánu lekársku, Valeriana officinalis. Táto krásna spanilá bylinka, ktorá je vysoká okolo 50 až 100 cm, kvitne na bielo, má takú omamnú vôňu, má vynikajúce účinky na našu nervovú sústavu. Aby ste však sa dostali k jej liečivým účinkom a získali tieto látky, potrebujete túto bylinku správne identifikovať a zberať buď skoro na jar, tak ako púpavu, pretože potrebujete jej korienky. A liečivé sily, liečivé účinky v korienkoch sú buď na jar, ešte keď len vytvára takúto ružicu listov, toto sú už listy troška väčšie, aby ste ich videli detailne, alebo potom neskoršie na jeseň, keď rastlina odkvitne a všetky látky si opäť stiahuje do koreňov. Valeriana lekárska obsahuje vo svojich koreňoch valepotriáty, veľmi účinné terapeutické látky, ktoré pôsobia na ukľudnenie nervovej sústavy. Takisto sú vynikajúci proti strachu a stresu, ktorého je v súčasnej spoločnosti tak veľa. Okrem toho, tieto rastlinky tiež majú spazmolitické účinky, to znamená protikrčové účinky. Akým spôsobom najlepšie získate tie účinné látky, je tak, že korienok veľmi šetrne vyberete zo zeme. Keďže bereme korienok, rastlinku vždy, prosím vás, najskôr poproste, pretože tým ju vlastne pripravíme o život. Korienok potom jemne očistíte, vo vode opláchnite, ale veľmi opatrne, pretože tie valepotriáty sa nachádzajú tesne pod pokožkou koreňovou. Potom následne si z nich pripravujem tinktúru. Táto tinktúra je liečivá a pomáha nám, aby sa tie látky vlastne uvoľnili do toho alkoholového roztoku. Potom odporúčam užívať 20 až 25 kvapiek večer pred spaním a sami uvidíte, aké významné sú tie liečivé účinky. Valeriánu poznali už ľudia v histórii. Určite ste sa stretli s pojmom valeriánske kvapky. Práve v tých valeriánskych kvapkách sa nachádzali tieto významné látky, ktoré obsahuje koreň buď skorých jarných bylín, alebo neskorých jesenných. V prípade, že nie ste si tak istí tou identifikáciou rastliny, ja vám ju predstavím ešte raz v lete, keď bude kvitnúť, ukážem vám, aká je to robustná rastlina. Teraz vyzerá ako taká veľmi nenápadná, podobne ako púpava. Ale tá ružica listov sa zväčší a potom narastie veľká byl do ďaleka voňajúcim takou sladkou vôňou. A potom, keď to miesto spoznáte, aj vy spoznáte tú rastlinku, tak na druhý rok, alebo neskoršie na jeseň, si budete vedieť vybrať a nájsť tie správne korienky, ale nezabudnite vždy o ne poprosiť. Takže pevne verím, že valeriana pomôže aj vám a teším sa na vás. Dovidenia na budúce.